No ja som zažil pána Pellegriniho v minulom volebnom období, keď sa hádzalo zem, keď sme raz alebo dvakrát predĺžili rokovanie do 8 alebo 10 hodiny večer. Je to obyčajný farizej. Je to obyčajný farizej, ktorý normálne keby bol zamestnávateľom, tak má na krku prokurátora a už nikdy si ani proste ako zamestnávateľ proste nič nebude môcť dovoliť. Ale keďže je to politik, je to klamár, proste dostal sa do svojej funkcie na základe podvodov a klamstiev, ktoré hovoril v predvoľnej kampani. Čo môžeme od neho čakať? Tak potom, čo môžeme od neho čakať. Proste to je žiaľ to tak je. A je ešte horšie ako Fico svojím spôsobom, pretože navonok to tak nepôsobí, ale proste za tou zástierkou, za tou tvárou sa skrýva proste. V predvolebnej kampani Fico nehovoril o rušení USP, len o Lipšicovi. O rušení USP hovoril Eštok, Dnes už neplatí nič z toho, čo Pellegrini hovoril. Sluboval nejaké dôchodky v nejakej výške, neplatí to. Slubovali, že budú ceny energií nižšie ako za Matoviča, neplatí to. Proste nič absolútne neplatí, ani špeciálna prokuratúra, absolútne nič, čo povedal, jednoducho neplatí.